Na mestskom cintoríne na Kolárovej ulici ešte chvíľu zostaneme. Konal sa tu spomienkový pietný akt. Pietný akt sa uskutočnil pri príležitosti výročia ukončenia prvej svetovej vojny. Pamiatku obetí si uctili aj zástupcovia štátnej správy, samosprávy, armády, Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov a rôznych organizácií. Pri pamätníku sa stretli 11. novembra o 11. hodine a 11. minúte. Má to svoju symboliku. Presne o tomto čase, ale v roku 1918 sa skončila prvá svetová vojna. Tento prvý masový konflikt bol ukončený v lese pri francúzskom meste Compiègne, keď Nemecko uzavralo prímerie s Francúzskom. Prítomní sa zastavili aj pri ďalšom pamätníku. Sú tu uvedené mená členov partizánskeho oddielu Kriváň. Tí boli na konci druhej svetovej vojny umučení nemeckými fašistami na Bielej hore. Neodmysliteľnou súčasťou pietného aktu boli červené maky. Tie sa stali symbolom krviprelievania na bojiskách. Prítomní si totiž zároveň uctili všetky obete vojnových konfliktov vo svete. Už onedlho sa uskutoční ďalší pietný akt. Bude venovaný výročiu oslobodenia mesta od fašistických okupantov. Uskutoční sa na cintoríne Červenej armády pod Hrádkom štvrtok 26. novembra o 10. hodine.